Moje deti. Moje deti. Kvôli deťom mám dvoch synov, ktorí sú práve v takom pubertálnom veku, 15 a 17 rokov. A práve oni sú tí, kvôli ktorým sa možno zaujímam aj o takéto témy. Viaceré knižky som si prečítala a sledujem aj pána doktora Stránského na internete. Čakala som možno nejaké odpovede, možno aj v rámci tej diskusie, že sa niekto spýta a možno tam prídu nejaké odpovede práve na to, ako to aj iní vnímajú, lebo tá digitalizácia v súčasnej dobe nás naozaj zahlcuje. A vidím to na svojich deťoch, že oni proste s tým žijú. A nejakým spôsobom obmedziť tú činnosť a proste jednoducho visia na tých mobiloch, na počítačoch a podobne je v súčasnej dobe veľmi náročné. Hlavne ten starší syn už vnímam aj to, že hoci od detstva sme to obmedzovali s manželom, ale dnes tým, že 17 rokov, no obmedzte 17-ročnému chlapcovi tú digitálnu technológiu, tie možnosti, ktoré mu ponúka tá sociálna sieť a všetko okolo toho, tak je to náročné. Áno, a vplýva to aj na tú psychológiu tých detí, na interaktivitu, na komunikáciu, na tú spoločenskú interakciu s nami všetkými. Takže toto je to, prečo som tu prišla. V detstve svojich detí, tak sme sa snažili to minimalizovať naozaj. Ako boli televízory, sem tam nejaká rozprávka a podobne, ale taktiež sme to selektovali, ktoré rozprávky áno, ktoré nie. Telefóny, to bolo jasne dané, na základnej škole v 1-4 určite žiaden telefón. Prvý telefón syn starší dostal naozaj až tedy, keď sadol prvýkrát na autobus a musel sa prepraviť z dediny do mesta a začal vlastne v 5. ročníku na základnej škole fungovať, tak tedy dostal svoj prvý telefón. A žiaľ, on sa zameriava, v podstate chcel by byť programátor, takže jeho zaujíma tá digitalizácia, tie počítače už ako od základov a dá sa povedať, že od detstva. Drží ho to dodnes, no. Tak uvidíme, čo z neho bude, ale zase na druhej strane, akokoľvek to chce proste obmedzovať, je to nutné a dnes presne som chcela začuť aj takú odpoveď, že čo s tými deťmi, ako ich obmedziť v tom, preto lebo nám rastie, alebo vyrastla takáto generácia, práve tých 17-ročných, a čo z nich bude o 20-30 rokov? Tak to ma zaujíma, preto lebo to vidím na svojich deťoch a naozaj neviem predstaviť čo. Jednoznačne v práci bez toho sa nedá dneska. Pracujem tak na polovicu, som v práci a zároveň aj na home office, takže naozaj ten home office vyžaduje prácu na počítači. To vidia moje deti, pravda, že? Ale snažím sa minimalizovať, naozaj využiť iba ten pracovný čas. Väčšinu času trávia v škole, takže ma vidia už len potom po obede, ale no, nedá sa to bez toho. Naozaj, ako pán doktor Stránsky povedal, by bolo dobré minimálne tie mobily z vrecka vyhodiť a nepoužívať, ale v súčasnej dobe väčšina ľudí si to nevie veľmi predstaviť bez toho a zároveň ani zamestnávateľia nie. Možno ten vplyv na ten vývoj mozgu, čo čaká naše deti v konečnom dôsledku vplyvom tých technológií. Dokáže fungovať tak, ako my dneska, alebo čo bude o 20-30 rokov? Lebo dneska sa tešíme z toho, máme možnosti, hej, môžeme čokoľvek, ale aké to bude o 30 rokov a či naozaj to naše deti budú vnímať ako pozitívu tú dnešnú dobu, že mali takéto možnosti, alebo práve naopak.